V duchovnom svete je každé slovo spevom a každý krok tancom. To, čo vnímame a sme schopní zachytiť v tomto hmotnom svete, je len nepatrný odraz väčšej reality, ktorá sa odohráva vo vnútornej duchovnej energii nepoznanej ľuďmi tohto sveta. Podobne ako je v hmotnom svete vždy prítomná určitá dynamika a dráma, v duchovnom svete existuje podobná dynamika, ale s väčšou hĺbkou, a na rozdiel od hmotnej energie je táto dynamika vždy príťažlivá a zdrojom duchovného potešenia všetkých zúčastnených osôb. V strede tejto duchovnej rozmanitosti stojí dvojica Krišnu a Rádharáni, ktorí sú centrom mnohých nálad a dejstva vnútornej energie. Zatiaľ čo konflikty, hádky či dráma v hmotnom svete sú plné svetskej závisti, pýchy a utrpenia, v duchovnom svete rôzne konflikty a dráma vedú k duchovnej radosti a sú vždy svieže a úplne originálne. Dokonca aj rôzne nálady, ako odlúčenie, nedorozumenie alebo variabilita konfliktov býva vo výsledku zdrojom ešte väčšej duchovnej príťažlivosti, ktorá pohlcuje pozornosť všetkých prítomných duší. Ich stretnutia, vzájomná polemika, odlúčenie a opätovné spojenie v rámci rôznych zábav, problémov či drámy, ktorá sa deje v duchovnom svete, sú dielom Vrinda Devy, ktorá vytvára nesmiernu rozmanitosť príbehov, do ktorých sú zahrnuté všetky duše a obyvatelia Vrindávanu. Skrze načúvanie rôznych príbehov a prednášaním Maha Mantry môže duša postupne získať milosť na pochopenie týchto zábav, ktoré sú oslavované dokonca aj v spoločnosti osôb iných vajkunských planét. Ich nálada dôvernosti prevyšuje dokonca aj krásu a opulenciu týchto vajkunských planét, ktoré sú rôznymi expanziami, rozšíreniami a prejavmi vnútornej energie a jej potenciálu. Ľudia tohto hmotného sveta žijú na púšti, ktorá je len nepatrným odrazom pôvodnej duchovnej príťažlivosti. V snahe zažiť malý odlesk tejto pôvodnej dynamiky v duchovnom svete navštevujú divadlá, kiná či rôzne hudobné koncerty alebo hry, ktoré nedokážu nasýtiť ich duchovné potreby a nechávajú ich v stave rozčarovania. Sklamaní z hmotnej ilúzie nakoniec tvrdia, že neexistuje žiadna alternatíva ani zmysel života. Práve pre tieto osoby sú určené písma ako Bhagavatam, ktoré dôkladne popisujú stav hmotnej existencie aj spôsob, ako sa postupne pozdvihnúť k duchovnému vedomiu, ktoré výrazne presahuje možnosti hmotnej dynamiky a hĺbky. Je prirodzenosťou duše hľadať večnosť, poznanie a láskyplné vzťahy, pretože to je jej skutočnou náturou. Zmetená vonkajším vedomím, ale tieto veci hľadá na nesprávnych miestach, ktoré sú viac menej neživé a neobsahujú hĺbku a dynamiku duchovnej energie. Preto je dôležitá predbežná viera a túžba, ktorá na základe získaných realizácií bude hnacím motorom pre snahu na preniknutie k skrytej esencii duchovných nálad a diania v duchovnom svete. Jedine tak sa duša môže postupne kvalifikovať na to, aby prenikla do záhad vnútornej energie.